Dnes oslavuje meniny Gregor. Dnes patrí slovenský kalendár mužom, ktorí nosia silné a charizmatické meno Gregor. Ak máte vo svojom okolí nositeľa tohto mena, nezabudnite mu dnes popriať všetko najlepšie. Čo o tomto mene možno neviete? Pôvod a význam? Meno Gregor má pôvod v gréčtine, zo slova Gregorios, a jeho význam je ostražitý, bdelý alebo pozorný. Je to meno pre človeka, ktorý má oči stále otvorené a nič mu neunikne. Historický odkaz? Gregor je jedno z najvýznamnejších kresťanských mien, nosilo ho mnoho pápežov a učencov, spája sa s disciplínou, vzdelaním a múdrosťou. Domácke podoby? Grego, Greguš, Gregorček, u detí občas aj Gregi. Trocha čísel. Štatistiky na Slovensku, počet nositeľov. Meno Gregor nosí na Slovensku približne 2800 mužov a chlapcov. Obľúbenosť? Gregor zažíva v posledných rokoch na Slovensku veľký návrat. Zatiaľ čo v minulosti bolo skôr zriedkavé, dnes ho mladí rodičia vyhľadávajú ako štýlovú a modernú alternatívu k tradičným menám. Vekový priemer? Priemerný vek nositeľov je okolo 35 rokov, čo potvrdzuje, že toto meno rastie na popularite najmä u mladších generácií. Všetko najlepšie, Gregorovia. Poznáte nejakého Gregora? Označte ho v komentári a potešte ho dnešným meninovým pozdravom.